Takú klasickú japonskú dajdu, alebo čínsku, alebo máš nejakú predstavu, čo sa ti páči a čo by si mal. Povedz si. Japonská klasika. Obkreslení okraje. Ako? Obkreslení okraje, aby se to dalo uřezat, jo? No tak musím si to nakresliť, lebo ako by som to odrezal. Dalo by sa aj od oka. No a to mám istejšie. Ale niekde je aj taký previd, vieš, tak je aj otázne, že či vidíš takto... Kopírovať no, tú venkovinu, nebo... okolo kameňa, aj aby to bolo aj... Keď budete mať chuť na koláčik, ponúknite sa. A to je úplná fantazie. Čo? Dílna a vedle toho se dá zdobnout. Veď každý chodí, prišiel za mnou, že či mu nechcem stoliky robiť. Sa musím zavolať, pozri sa,